To znamená, že je... Že je odstrašovať vtáctva z letíc. Plašič vtákov. Plašič vtákov. Čirke Bogova. Peter Lupták, alebo teda aj Hugo Sníček, tí, ktorí pozerajú naše detské kanály, je v skutočnosti plašič vtákov. To znamená, Peter, tak trochu ako Marian povedal, aj sokoliar? V podstate áno, aj sokoliar. Ale... Ahoj, koťatko. On hrá inkognito tiež, vieš, celé dni. On má škrabošku presne, hrá inkognito. Áno, on ide hľadať hostia. V podstate som aj sokoliar, no ale tak? Nie je to iba o sokoliarstve, lebo plašíme v podstate viacerými spôsobmi na bratislavskom letisku, či už pomocou takýchto dravých vtákov, toto je sokol sťahovavý, zuna, alebo plašíme aj pomocou psov, pomocou bioakustiky, no a aj pomocou palných zbraní. A ten sokol sa musí vypustiť vždy, keď ide lietadlo hore? V podstate my musíme plašiť v takých pravidelných, nepravidelných cykloch, aby si tie vtáky nezvykli na to, že teraz presne o 12.00 tu bude lietať sokol, tak si počkám na konári a potom môžem lietať ďalej. Takže my to musíme sledovať podľa v podstate toho pohybu toho vtáctva, podľa toho, aké je počasie vonku, alebo podľa mesiacov. Stačí, keď ide sokol, alebo to musí byť niečím ešte podporené, nejakým zvukom, alebo čo ja viem, ďalším dravcom na nejakom inom mieste? V podstate, ako som spomínal, používame tu bioakustiku, máme na aute reproduktory, z ktorých idú nahrávky zvukov vtákov, ale tieto nahrávky musia presne sprevádzať teda nejaké reálne hrozby, a to je teda buď ten dravý vták, alebo teda brokovnica. No ale keď lieta ten vták, tak v podstate to je dosť veľká hrozba pre tie vtáčiky a tam už vtedy mu hudbu do toho púšťať nemusí. A keby Marian urobil vtáka? Ona v podstate... Marianko, urob vtáka. Ja musím sa s ním porozprávať jeho rečou. Dobre. To on sa pozrel. A on mi hovorí, ty ahoj. Si východňar, s tebou sa nebavím. Ah. Vidíš, Denka. A teraz? Ako rozmýšľa. No to sú také malé spevavce toto, takže na tie by skôr reagoval asi samec sokola sťahovavého, lebo ten je menší, lebo napríklad s takýmto väčším druhom sokola, ako je samica sokola sťahovavého, tak s nimi plašíme kačky, volavky, husy, čajky. Peter, stáva sa, že len plašíte alebo aj zachraňujete? No, v podstate aj zachraňujeme, lebo cez leto je tam veľký pohyb mladých vtákov, ktoré v podstate sú ešte... Nejaké iné zviera, zachraňovali ste niečo? Zachraňovali sme raz korytnačku, kolegovia zachraňovali v strede dráhy. Tam sa ako dostala korytnačka? No, tak to sa nás nepýtajte. To v podstate nevieme, ale bola to dosť veľká korytnačka, takže by mohla spôsobiť nejaký problém, ale asi pred rokom a pol sme zachraňovali mačku v stene. Či vy sniesie také divné letisko? Korytnačka na drahe, mačka v stene. No, takto, tá mačka... Robíte na letisku? Áno. Bolo to na letisku, hľadali sme ju v stene a potom, ako do nej vyvrtali asi 8 dier, tak sme zistili, že tam není mačka, že to bola nejaká stúpačka. A môžem sa opýtať jednu otázku, že už sa niekedy aj stala kolízia s motorom lietadla kvôli tomu, že sa nepodarilo odplašiť, alebo tak, že nejaký holubok vošiel? No, odkedy tam robím ja, tak nie. Peter Lupták, náš kolega, ale zároveň aj ten, ktorý sa stará aj o vašu bezpečnosť na letisku, lebo je plašič vtákov. Ďakujeme pekne. Ďakujem.